guys, Tibi TV a toto je druhý vlog na tento kanál. A ten druhý kanál, či druhý vlog som vôbec nevidel, o čom to bolo, alebo o čom to bolo vôbec. Takže tak. A prečo som dal tento kanál? Alebo proste tento vlog, sorač. Lebo som si kúpil rybičku a predsa som vám ozval. Už je nejaké 3 hodiny doma, takže už je aklimatizovaná. Takže vám ju rovno môžem ukázať. Vidím ju tunak, presne tu. Sorry, že som sa teraz nekúkal, takže vám ju ukážem. Svíňa. Je to svíňa. Takto nejako vypadá pekne. Dúfam, že ju vidíte. Má aj takto akvárko. A všetko tam má takto. Takže tak. Pekne si žije. Pekne si žije. A tak, takže máme akvárko, peknú rybičku. A potom možno, že pondelok, alebo útorok, alebo stredu, alebo štvrtok, na budúci týždeň bude unboxing na nejaké veci, ktoré som si objednal z internetu, takže sa môžete tešiť. Unboxing. A druhý kanál, ktorý sa volá Tibi TV. A určite ho poznáte, takže tak. A toto bol taký menší vločík na tento kanál, takže ak sa video páčilo, dajte like. Ak sa video nepáčilo, dajte dislike. Alebo dajte subscribe. Majte sa super. A užite si hlavne tie pekne prázdniny, ešte nejaké 2 alebo 3 týždne. Neviem teraz, takže čau.